Okresná organizácia Únie žien Slovenska si pre svoje členky i tento rok pripravila vianočné posedenie. To bolo spestrené nielen koledami, ale i milým slovom či básňami, ktoré pohladili dušu i srdce človeka. Ženy z nášho mesta nechali jedno popoludne vianočné pečenie pečením, upratovanie upratovaním a venovali chvíle len sebe. Stalo sa už tradíciou, že sa členky našej okresnej organizácie Únie žien Slovenska v Novom meste nad Váhom stretajú v tomto adventnom období. Je to aj preto, aby sme sa troška zastavili v tomto predvianočnom zhone, ktorý je taký typický pre najkrajšie sviatky roka, pre Vianoce. Blížiace sa čaro Vianoci členky Únie žien Slovenska vychutnali pekným vianočným programom, ktorý pozostával nielen zo známych koliet, ale aj z básni s vianočnou tematikou. Umaj, dieťa krásne, uložené. Je to také navodenie slávnostnej vianočnej situácie. Dnes by som chcela pozdraviť všetky ženy Nového mesta nad Váhom a chcela by som sa im prihovoriť slovami básnika. Daj Bože ľuďom pokoj v duši, veď pokoj je nám všetkým treba. Daj ľuďom skromnosť, ako rose, čo neustále kropí lúky z neba. Daj Bože ľuďom takú myseľ, ktorá sa hnevom nezakalí. Čistú, sťa svieží, horský prameň, zrkadlo dobra v ľudskej tvári. Daj Bože ľuďom svoju lásku. Daj ľuďom tento nápoj vzácny. Veď bez lásky sa ťažko žije. Bez lásky je náš život prázdny. A ako už býva dobrým zvykom, po programe nasledovala družná debata v príjemnej atmosfére. Chceme aj pri dobrej kávičke a zákusku, aby naše členky sa aj trošičku porozprávali, aj podelili sa o svoje starosti a radosti, aj možno, že aj o vianočné želania, ktoré by sme chceli, aby sa naplnili mierou vrchovatov, aby pre všetky členky, ktoré sa tu dnes stretnú, si želáme, aby budúci rok bol pre nich rokom dobrého zdravia, šťastia aj radosti zo života. A my prajeme nielen členkám Únie žien Slovenska, ale aj všetkým ostatným ženám sviatky naplnené láskou, zdravím, radosťou, vzájomným porozumením a nový rok nech je pre nich rokom splnených túžob. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.